Na Slovensku sa sviatok Cyrila a Metoda slávi 5. júla. Štátnym sviatkom si pripomíname slovanských vierozvescov Konštantína a Metoda, tí patria aj po mnohých storočiach významným postavám našej a európskej kultúry, politiky a diplomacie. Na naše územie prišli šíriť kresťanstvo, kultúru a vzdelanie. Svätý Cyril, Konštantín a Svätý Metod sú už legendárne postavy nielen našich slovenských či slovanských dejín, ale aj európskych dejín ako takých. Prišli na územie Veľkej Moravskej ríše pomerne rozhodujúci okamih, kedy sa vtedajšie mocenské centrum Veľkej Moravy rozhodovalo, ktorou cestou upriamiť svoje smerovanie, čo sa týka spojeneckých vzťahov, ale aj rozvíjanie toho cirkevného a kresťanského života, čo bolo mimoriadne dôležité hlavne v tom ranom feudalizme. Ich význam je, by som povedal, že naozaj mnohostranný a cítiť ho do dnešných dní, lebo nielen priniesli slovenské písmo, nielen do určitej miery vzdelávali a vyučili prvých svojich učeníkov, ale oni do určitej miery položili aj základ tej štátnej správy, cirkevného života a cirkevnej správy ako takej. Nemôžeme aj opomenúť ten kultúrno-umelecký dosah. Boli to, popri tom, že to boli v prípade Metoda, ktorý bol vysoký štátny úradník Byzantskej ríši v minulosti, tak bol to v podstate aj umelec so svojím bratom. To znamená, že ako literáti tvorili nielen náboženskú literatúru, ale aj umeleckú literatúru a dokonca dali základ aj právnej literatúry. Lebo doniesť v tom čase zákon súdny ľuďom, a teda preložený do zrozumiteľnej reči našich predkov, súčasne napísať poučenie vládárom, teda nejaký eticko-právny kódex toho, ako by sa mal vtedajší vládar chovať, a to boli naozaj časy pomerne tvrdé, vystihuje ich humanistický, kresťanský étos a vlastne ich obrovský morálny vklad do našich dejín. Nie len ten vklad, by som povedal, politický, či štátny, či cirkevný. Okrem toho, že mená solúnskych bratov svätých Cyrila a Metoda nesú dve nové slovenské univerzity, mnohé gymnázia, zdravotnícke zariadenia či vedecké inštitúcie, stali sa témou početných umeleckých diel historického a náboženského charakteru, rovnako je im zasvetených aj mnoho chrámov. Cyrilometodská tradícia zohrala dôležitú úlohu v slovenských dejinách. Ich misia bola taká silná, že jej duchovné dedičstvo formovala mnohé inštitúcie a dostala sa až do našej ústavy. Matica Slovenska vyrástla a bola založená práve na cyrilometodskom duchovnom dedičstve. Už dôkazom toho je aj keď sa zakladala, mala sa pôvodne volať Cyrilometodská Matica Slovenská. Aj keď sa tak nestalo a Matica Slovenská má názov, ako ho poznáme dnes, cyrilometodská tradícia bola vyjadrená do všetkých základných právnych dokumentov pri založení a je tomu aj dodnes. Aj v novodobých stanovách Matice Slovenskej cyrilometodské duchovné dedičstvo je jasne implementované vlastne do našich vnútorných predpisov. Ale nie je tomu inak ani v prípade štátu. Ústava Slovenskej republiky vyslovene vo svojej preambule vlastne spomína nielen veľkomoravský odkaz, ale vlastne aj odkaz Cyrila a Metoda. A to sme sa ani nedotkli vlastne všetkých tých cirkevných zásluh a aj zásluh na tom, že vtedajšie kresťanstvo, ako ho oni pojímali, ako ho vlastne aj propagovali na území našich predkov, malo už humanistický prístup a už bolo prístupné našim slovenským ľuďom tým, že vlastne bolo podávané v reči našich predkov. A takto vlastne bolo budovaný aj celý cirkevný život. Veď práve oni vyťahli pomyselne celú generáciu literátov, úradníkov, cirkevných predstaviteľov alebo cirkevných činovníkov alebo duchovných osôb, ktoré do určitej miery zásadným vplyvom postihli celú veľkomoravskú históriu a potom ako počas tých neslávnych dní, kedy museli po smrti Metoda uísť jeho žiaci alebo boli nakrátko uväznení, rozšírili celú tú vzdialenostnú základňu a bázu aj cirkevnú do Bulharskej ríše a odtiaľ sa vlastne presunula do iných slovanských krajín. Stopy výrazné boli v Českom kráľovstve, Poľskom kráľovstve, ale dokonca aj na východe, teda v Kievskej Rusi. Duchovný odkaz vierozvescov a patronov Európy je silný aj v súčasnosti. Konštantín a Metod sú zdrojom nábožnosti, solidarity, slovanskej vzájomnosti najmä pre Slovákov, Moravanov, Čechov, Bulharov i Macedoncov.
svätý Cyril Konštantín a svätý Metod sú súčasne aj svätcami katolíckej cirkvi, ale sú aj patrónmi Európy ako takej. Aj v dnešnej dobe európska tradícia, aj tá, ktorá sa týka Európskej únie, na nich odkazuje ako na ľudí, ktorí trošku predchádzali v rámci tej strednej a východnej Európy alebo južnej Európy a mali určitú zjednocovacú kultúrnu misiu, ktorá je veľmi výrazná, lebo isto nás spája minimálne so stredoeurópskymi a slovanskými krajinami, čo je podľa mňa veľmi silný odkaz. A je to aj také do určitej miery jedna zo šťastí tej veľkej európskej mozaiky. Dnešná doba ukázala, že pomerne rovnako rozporuplná a zložitá ako tie minulé. Aj v dnešnej dobe potrebujeme humanistický a ľudský odkaz a prístup nielen v tom živote kultúrom, ale aj štátnom politickom. A treba sa uvedomiť, že oni vďaleko predbehli svoju dobu. Oni presadzovali, aby prístup k človeku aj na úrovni cirkevných či štátnych vzťahov vrátane obyčajných ľudí, teda vtedajších, dá sa povedať, podaných veľkomoravského panovníka, aby všetci títo ľudia mali do určitej miery nejaké dôstojné svoje postavenie, aby sa aj k ním dôstojne vlastne štát, vtedajší formujúci štát správal. To všetko je vyjadrené aj vlastne v rôznych cirkevných dokumentoch, takisto právnych predpisoch, ktoré oni vlastne doniesli. Takže ich odkaz je jednak kresťanský, kultúrny, ale aj ľudský, teda ľudský prístup k človeku ako takému, nie násilné či silové riešenia, ale riešenia vývojové a do určitej miery morálno-humanistické. Slávni slovanskí vierozvesci svätý Cyril a Metod tvoria v dejinách Slovanov a zvlášť Slovákov jednu z najdôležitejších kapitol. Čo ak by v roku 863 neprišli na Veľkú Moravu a nešírili tu kresťanstvo a kultúru? Ak by sa neuskutočnila takáto misia vlastne bratov zo Solúna, môžeme sa len dohadovať, aký by bol vývoj Veľkomoravského štátu alebo Slovanov v tej dobe, lebo musela by sa vtedajšia slovanská štátna reprezentácia rôznych tých formujúcich sa štátnych útvarov vtedajších slovanských národov alebo kmeňov vysporiadať práve s otázkom písma, otázkou takého vlastného slovanského pohľadu na štátnu správu a cirkev, a súčasne aj vzdelanostného hľadiska a umelecko-kultúrneho. To znamená, že buď by vtedajší, ale to už sa len dohadujeme, štátni predstavitelia Veľkej Moravy a tých ostatných slovanských štátov našli možno vonkajšie iné sily, ktoré by vlastne realizovali podobné úlohy ako Cyril a Metod, ale nevieme, či s takým úspechom. Aj keď do určitej miery iba fabulujeme, myslím si, že aj tu vidno, že ich prínos je mimoriadny, lebo nevieme si predstaviť, aký by bol vývoj strednej, minimálne strednej Európe a vývoj Slovákov a ostatných slovanských národov bez ich civilizačnej, kresťanskej, ale aj kultúrnej misie. To boli vlastne solúnski bratia? Cyril a Metod, ktorí prišli na Veľkú Moravu. Solúnski bratia boli Cyril a Metod, ktorí prišli na Veľkú Moravu a doniesli písmo a reč v roku 863. To boli ľudia, čo prišli, ako sa mi zdá, niečo s kresťanstvom tu prišli. Priniesli a priniesli to kresťanstvo aj jazyk priniesli, sa mi zdá, cyriliku. 856. Učenci. Čo priniesli na Veľkú Moravu? Ja si už nepamätám z vlastnej vedy. To boli... Ja si nespomeniem zo školy. Čo nám priniesli? Slovenčinu. Prvú staroslovenčinu, písmo.